Robo, tak máme za sebou generálku na Kodáň, trošku bláznivý zápas, čo povieš? Tak áno, tak bolo to bláznivé, ale škoda tých prvých možno 20 minút, čo sme trošku zaspali a tam super na nás dobre vybehol a boli sme taký nepresní v prihrávkach a ten pohyb nebol taký najlepší, ale myslím si, že nakoniec ten výsledok ešte, akože samozrejme, že nie je dobrý, ale určite sa môžeme odrážať od tých posledných minút, keď sme bojovali až do konca. Čo sa zmenilo možno, alebo najväčší rozdiel medzi prvým a druhým polčasom? Tak ťažko tak povedať. Asi ten pohyb trošku sme zlepšili. Boli sme presnejší na lopte, boli sme kľudnejší a viac sme si verili. Do toho už začiatok druhého polčasu ukázal, že s tým výsledkom chceme niečo spraviť a že sa ideme o to pobiť. Bolo tam aj cítiť taký možno boj o fleky aj na tú Kodaň? Tak samozrejme, tak každý sa chcel trénerovi ukázať, ale nemyslím si, že niekto hral tak, že by ukázal trénerovi, že nemá na to byť tu, takže myslím si, že každý sa snažil do poslednej minúty ísť na 100% a na to sa dá stávať určite. Ako chutil prvý gól v žilinskom drese? Tak som rád veľmi určite, ale tak dúfam, že ich bude čo najviac. No. Zdalo sa najskôr, že tu bude offside, ale ty si teda pokračoval tej svojej snahe? Hej, tak Špalo to veľmi dobre prepustil popod nohy a ja som tam z druhej línii vybehol a už som bol sám pred brankárom, takže mám radosť určite, ale chcem, aby ich bolo čo najviac a chcem pomáhať tomuto mužstvu. Napriek remize asi možno taká psychická sprúha zo stavu 0-3 to v posledných minútach takmer otočiť? Tak áno, ale nemôžeme byť spokojní s výsledkom 3-3. Samozrejme, každý zápas chceme vyhrať a obzvlášť doma. A teraz nás čaká veľmi ťažký super a chceli sme sa čo najlepšie naň pripraviť a máme na to týždeň, aby sme sa na 100% pripravili a určite ideme bojovať a do toho všetko, lebo toto mužstvo má určite veľké kvality.